Čaute ľudia, moje meno je Ninja, som ďalšie videjka, ktoré možno bude na pár mesiacov, možno že aj moje posledné. Áno, prichádza škola a ak dobre viete, tak ja si dávam vždycky, keď začne školský rok pauza. Väčšinou ten prvý týždeň školy ešte natáčam, ale väčšinou po tom druhom, keď začnú už písomky, takto a ja to vždycky poserem, tak prestávam točiť. Je to veľmi smutné pre mňa, ale čo sa dá robiť? Ja to neovplyvním, som proste sprostý jak baganja. I preto je mi ľúto, že vlastne vy budete skoro pol roka bez nejakých poriadnych videí. Očakávať video budete môcť voľakedy 23. alebo teda 22. decembra po 2. alebo 3. septembrovom týždni. Keďže tie prvé týždne septembrové nemáme písomky ani nič, tak vlastne nemusím ani sa o toto starať a ešte môžem natáčať chvíľku. Keď sa bude dať, vydám nejaké videjko, ale ak sa nebude dať, ak už hneď začnú tie písomky, už možno, že aj neprvý týždeň, tak bohužiaľ budem to musieť na chvíľku stopnúť. Je to veľmi pre mňa veľmi zlé, keďže vždycky nebaví ma tá pauza, kde vlastne nič robím. Ale nebojte. Takže sa vám tam niečo chystá pre vás, nejaký eventík. Ale to možno, že až voľakedy v decembri. Čo by som ale chcel podotknúť je to, že sme dali 50 odberateľov, teraz ideme na 60 a rozhodol som sa, že ak dáme 60 do decembra, čož možno máme šancu, tak by som natáčal video o niečo skôr. Keďže pre mňa je... blížime sa v podstate strašne veľmi blízko k 100. Není sme úplne blízko od 100, ale ani zase ďaleko. Není sme ani blízko, ale zase ani moc ďaleko. Sme tak akurát. Takže... tak, ja som spokojný. Som veľmi rád, že ja si vážim každého, kto mi dá odber a najlepšie aj like, keďže mi to veľmi pomáha produkovať môj kanál ďalej. Teraz som založil môj nový kanál aj s Dogom Gaming, s ktorým vyjde tiež video voľakedy možno v decembri, možno že ešte voľakedy v septembri. A to je vlastne z JBSMP, ale to neviem ešte vôbec kedy vyjde. To je pre mňa jak španielská dedina, kedy to vyjde, ale určite vám to ešte vyjde. Nebojte sa, myslím na vás a uvedomujem si, že moja pauza už je tak strašne extrémne blízko, že proste je to až nechutné. Ohľadom toho, prečo si dávam furt pauzy, je to, že sa chcem sústrediť na učenie, keď náhodou aj poserám nejaké tie prvé písomečky a preto si dávam pauzy, aby som si to mohol buď dobrať, ale väčšinou to ani tak nedoberám, lebo som extrémne sprostý. Si poviete, že ja musím byť múdry, ja som tak sprostý jak bakanja. Z matiky som minulý rok mal strašne zlé známky, teraz sa musím posnažiť nedostať 4, ale aspoň 3, keďže minulý rok mi to už hrozilo, ale nejak som to ešte vytiahol. Čo sa týka teda YouTube, budem aktívny na mojom WhatsAppovom kanále a na mojom Discorde. Discord máte v bio, čiže pridajte sa tam, budú tam aj súťaže prebiehať aj ohľadom nášho eventu, našich eventov, ktoré sa budú volať F69, čiže Formula 69. Originálny názov, že? A tieto eventy budú bývať voľakedy cez prázdniny väčšinou. Nie cez školský rok, keďže my moc dogov asi nebudeme môcť natáčať cez školský rok. Možno voľakedy, keď budú nejaké prázdniny, napríklad jarné, alebo zimné, alebo neviem, či sú ešte jarné úplne. Viem, že poloročné sa zrušili a mali by ešte byť, ale to neviem, to je nejaká čapica. Ale teda, určite by som bol rád, kebyže moju pauzu neberete ako koniec jednej veľkej éry, ale aby ste to zobrali ako začiatok toho, že možno sa bližšie vrátim. Viete, proste to je tak, že dávam si pauzu z jednoho jediného dôvodu, nie že by ma to nebavilo, ale že sa chcem v živote posunúť, aby som nemusel riešiť iba školu a nemusel chodiť po doučovaniach a napríklad nechodiť po reparátoch. To je proste vec, ktorej sa extrémne bojím. Reparát. V živote som k nemu nebol blízko, najbližšie som bol asi teraz, minulý rok, ale to som nebol, to som mal reálne, to by som musel dostať reálne, to by som musel byť sprostý jak baganja.
Že až tak sprostý nie som, ok? Na štvorky. Skoro som mal štvorku z matiky, ale to je všetko za nami už. Ja som teda rád, že sme dotiahli cez toto leto tú 50-ku a dali tuším aj tú 40-ku. Nie, dali sme vlastne 48-čku a vtedy sme dali hneď veľmi blízko aj tú 50-ku. Za čo som vám veľmi moc vďačný. Takže ľudia, asi sa vidíme u ďalšieho videjka. Dúfam, že sa vám páčilo, dajte like a odber. A berte to ako to, že nekončím s kanálom, ale dávam si pauzu, ako každý rok. Ešte 1. septembrový budem ešte aktívny, a nie moc, ale budem. Ale bohužiaľ nebudem aktívny úplne, vždycky. Takže ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dúfam, že sa uvidíme najbližšie, dúfam, že najbližšie v decembri, alebo najlepšie by bolo aj hneď v podstate ten druhý týždeň septembrový, ktorý väčšinou vždycky dopadá hen tak. No ľudia, ja by som bol teda veľmi rád, keby ste dali like a odber, dali like aj Dogovi, aj nášmu kanálu Proste Duo. A my sa vidíme v ďalšom videjka, takže zase čus!